Čo je domov, viem, hneď vám na to odpoviem. Môj vankúšik v postielke, sladký hrášok v polievke, rozprávočka od babičky, sladký boštek od mamičky. Detkov koník z kúska lipy a ocko, čo vraví vtipy. To je moja rodina, v ktorej babka s detkom nechýba. Máme babku, takú inú, nepestuje zeleninu. Nevypeká, nevyšíva, nevyvára ako diva. Buchty, knedlík, kúpi aj v jednote. Virtuálne potom behá po svete. Odvážne po internete surfuje, umývačka jej však riad umie. Vôbec nemá sivé vlasy, dáva si ich farbiť asi. Melír, farba, styling musí byť. To striebro vlasov sa nedá objaviť. Postavu má stále šik. Hravo zvládne každý cvik. Cvičí zumbu, jogu, aerobik. Potom behom na kávičku, na tonik. Oblieka sa trendy moderne, žiadne čepce, kydle, veru nie. Slimky, džínsy, tunika a kardigán. Odzrie sa za ňou nie jeden pán. Cez mobil aj po klebeti všetko vyrieši, svoje vnúčata pozdraví a poteší. Na Facebooku recepty si pohľadá, jej koláče sú potom veľká paráda. Pod chvíľou si niečo značí, do poznámok v počítači. Nikto jej však nevyčíta, že je málo babkovitá. Detko je tiež taký iný, stvára s nami lotoroviny, má rád pivo, rýchle auta, hodila by sa na jadranie jachta. V dielni i v kuchyni sa zvrtať vie, koníčkom je pre neho to varenie, beha, pláva, cvičí, športuje, pivné brúško nechce, veru nie. Na celkový styling si tiež potrpí. Najnovšie oblečenie pokúpi. Printové tričko, bunda, rifle musí byť. Ako model môže fotky nafotiť. Krásne vie hrať na gitare, piesne nové, švagre staré. Chodí so mnou do prírody, do kina, je s tým skvelá každá hodina. Hoci triemne v kresle pri hokeji, pri filme, aj tak je pre vnúčata stále vo forme. Vie, čím by ich mohol potešiť. Cez e-shop vie darčeky nakúpiť. Najviac sa mi na ňom páči, že sa vyzná v počítači. Každý vidí, každý cíti, že je malo detkovitý. Naši starí rodičia, tí nás div, že nezničia. Behať, plávať na výlet, ukážu nám celý svet. Babky kedysi hovorievali, nechoďte tam, kde nie ste pozvaní. Nehovorte o tom, čo neviete. Nezamiešajte sa do toho, čo sa vás netýka. Neotvárajte chladničku v cudzom dome. Nevolajte po 10. večer. Nechoďte niekoho navštíviť na obed. Bez pozvania nevstupujte do spálni iných ľudí. Boli to pravidlá slušného správania a sú nimi naďalej, pretože slušné správanie by nemalo nikdy výjsť z módy. Starí rodičia sú súčasťou našich životov, veď bez nich by tu neboli naši rodičia a ani my. Áno, v niektorých prípadoch, najmä v staršom veku, si občas vravíme, že sú staromódni, pomalí, stále nás na niečo upozorňujú a možno nás aj otravujú tým, že od nás vyžadujú pomoc. Ale spomeňme si, keď sme boli menší, kto nám pripravil najlepšie dobroty? Pofúkal rany, pohladil a objal. Ak sme sa nepohodli s rodičmi, kto sa nás zastal alebo utíšil? Rozprával rozprávky,
učil šibalstvám a podobne. Nebudú tu s nami večne, preto nezabúdajme, že starí rodičia držia naše malé ruky len chvíľu, ale naše srdce navždy. Zamysli sa nad otázkami. Čo pre teba znamenajú starí rodičia? Aký máš k nim vzťah? Akú najlepšiu radu si dostal od starých rodičov? Nezabúdajte na nich a venujte im svoj čas. Navštívte ich vždy, keď je to možné. Nezabudnite im poďakovať za to, že sú. Čo je dom?